pracoviska delia na dva tábory. Jeden kričí, že daj tú klímu silnejšie a ďalší vypni už konečne tú klimatizáciu. To asi poznáme, nie mnohí. Si zoberte, že chudák šéf, ten musí riešiť aj takýto problém navyše. No ale keďže sme dobré rádio, tak prinášame aj dobrú a užitočnú radu. Ako by mal šéf postupovať v tomto prípade, som sa pýtal mediátorky Martiny Stašíkovej. Tak pokiaľ sa do tohto riešenia vloží šéf, ktorý by chcel treba s týmto rozhadaným táborom pomôcť, tak môže si mi najprv zadefinovať ten cieľ, o čo ide. Čiže chceme si tu nastaviť klímu, tak aby sme sa všetci cítili dobre. Ak áno, tak môže dať priestor jednému táboru, aj tomu druhému táboru. A treba brať do úvahy, že niekto sa viac presadzuje a niekto naopak potrebuje povzbudiť k tomu, aby povedal, že čo tam skutočne je pre neho dôležité. A potom si môžu spoločne robiť brainstorming. V podstate môže tam byť podporená aj taká kreativita a úplne nové riešenia, ktoré by ani nikoho nenapadli. Hej, napríklad, že zmrazí účty všetkým a bude to vyriešené. Dôležité je však uvedomiť si, že nájdené riešenie ešte nemusí skutočne vyhovovať všetkým. A možno sa nebudú všetci cítiť, že to je podľa nich, ale minimálne budú vedieť, že boli vypočutí, že ich názor bol zobraný do úvahy a že sa našlo riešenie, ktoré je naozaj dobre pre všetkých. A na záver by sa to malo teda ešte vlastne očakovať nejakým spôsobom, že či naozaj to riešenie takto, ako je, sedí všetkým. Ďakujeme veľmi pekne za tieto užitočné rady pre nejedného šéfa. A dnes...